Máme tu po dlhšom čase ďalšie video. Zobral som si sem tieto dve dymovnice. Jedna je čmudík, zobral som bielu. A ďalej tu máme túto domácu dymovnicu. Je varená, je z dosyčnaného z cukru. Chcem si ich porovnať, neviem, ktorá bude lepšia. A môžeme ísť na to. Ako prvé si odpálime dymovnicu čmudík. Mala by dymiť 40 sekúnd. Takže ako ste mohli vidieť, toto bola dymovnica čmudík. Dymila približne tých 40 sekúnd ako mala, ale čakal som, že predsa len bude dymiť trochu hustejšie. Ďalej tu máme túto domácu dymovnicu. Neviem, koľko bude dymiť, ale uvidíme. Sice dymila oveľa kratšie, ale aj oveľa hustejšie, takže za mňa celkom fajn. Môžete mi napísať do komentárov, ktorá dymovnica sa vám páčila viac. A na koniec videa tu máme tento menší bonus. Zobral som si sem kilo múky, jednu klasickú petardu Dumbum, ktorá má 5 gramov. Spolu si to odpálime, dúfam, že sa to aj chytí a mohlo by to byť celkom pekné. Môžeme ísť na to. Takže ako ste mohli vidieť, vyzeralo to veľmi dobre, takto sa to tu všade rozprsklo. Aj nám to spravilo celkom pekný kráter. A toto je pre toto video všetko, ak sa vám páčilo, môžete dať like a odber.